stredu 13. marca Božie slovo nachádzame v Evanjeliu podľa Marka v 12. kapitole 41. až 44. verši takto. Ježiš si sadol oproti chrámovej pokladnici a pozoroval, ako do nej ľudia hádžu peniaze. Mnohí bohatí dávali veľa. Tu prišla jedna chudobná vdova a vhodila 2 drobné mince do vedna kvadráns. Zavolal si učeníkov a povedal im: Amen, hovorím vám, že táto chudobná vdova dala viac ako všetci ostatní, ktorí hádzali do pokladnice. Všetci tam dali zo svojho nadbytku. Ona však pri svojej chudobe dala všetko, čo mala na svoje živobytie. Akú má hodnotu jeden peniaz? Je jedno, akej hodnoty v tvrdej mene. Skôr sa pýtam na hodnotu, ktorú má tento peniaz pre nás. Súvisí to totižto s pojmom obetovanie. Rovnako tak aj s otázkou, kedy má človek dosť. A v samej podstate sa to vôbec nemusí vzťahovať na peniaze, ale na všetko, čo vlastním. Sme totižto zberači. Použijem lepšie slovo zberatelia. Zbierame všetko, čo sa dá a chceme to vlastniť. Peniaze a majetok nie sú výnimkou, a tu je asi najviac ľudí postihnutých týmto fenoménom zbierania. A kde si vo vzduchu visí otázka, kedy bude mať človek dosť? Kedy sa už uspokojí moja duša? A potom je tu ďalšia otázka. Viem a som ochotný podeliť sa o to, čo mám? Nie len z nadbytku, ale aj z mála? Obeť chudobnej vdovy je nečakaným príbehom každej doby. Chrámová pokladnica slúžila nielen na zabezpečenie chodu chrámu, ľudí okolo, ale bola aj pokladňou na milodary, ktorá slúžila pre podporu chudobných. A táto vdova, ktorá skoro nič nemala, vnímala potrebu deliť sa, tušiac, že niekde bude jej jediný peniaz, ten, ktorý mala, dobre využitý. Dávala z túžby, aby uspokojila potreby tých, ktorí boli na tom ešte horšie ako ona. Dávala z lásky k Bohu. A tak pozrime sa teraz okolo seba a skúsme nielen porozmýšľať, čoho by som sa dokázal z lásky k Bohu vzdať. Iste, niekde niekto čaká na jeden kodrant chudobnej vdovy. Pardon, na môj kodrant. Bože, ďakujem, že vidíš našu núdzu, ale aj vieru, ktorá dáva viac. Viac, než si môžeme dovoliť. Odpusť, že pre mňa je často prežitie na zemi dôležitejšie, než si ty. Posilňuj vo mne vieru v teba a len teba. Amen. Dnešné zamyslenie pripravila Janka Bosáková. Modlíme sa aj za cirkevný zbor Kráľovany.